Zdraví ťa Fifko, pohrkaj pivkom a k tisícke si s vami konečne pripijem aj ja. Takže, prečo sa toto video volá Prečo? No lebo vám tu chcem povedať, prečo dávam svoj ksicht na YouTube už vyše pol roka. Všetko to začalo túto so Spiderom. Raz ma pozval k sebe natočiť nejaké tanky, tak ja že dobre, tak natočím tanky, neviem čo to je, ale budem to s ňou natáčať. Úplne som bol taký, že nechápem to, debilné komentáre som dával, klasika, a ľuďom sa to páčilo. Tak som si založil kanál a robím debilné komentáre už pol roka, ľudia to lajkujú a pozerajú. Popri to má na Spiderov, tak to rozložím rovnomerne, debilné komentáre aj tam, aj tam. A niektorých ľudí to baví, čo nechápem, ale nesťažujem si. Ináč v tom období som si kúkal nejaké videá nejakých menších youtuberikov, nejaké deti, čo točili z debilné videá s debilnou kvalitou. Nebavilo ma to pozerať a malo to pozretia. Tak ja, že toto dokážem natočiť lepšie. Toto zvládne aj Fifko. Tak som natočil a myslím, že už som lepší ako tá spodina YouTube. Také tie čierne kútiky, do ktorých sa občas dostanete, keď si sadnete za kom a strašne sa nudíte. Napríklad, čo som točil teraz Zidane Brda, taká cigáňová hlava. Ja neviem. Tak deň predtým som si dal do YouTube, že Zidane Brd, našiel tam nejaké video, nejakú úplnú sračku, ale mal to 1500 pozretí a ten človek mal 80 odberov. A keďže ľudia majú také nízke nároky na kvalitu videí, tak som to využil a točím aj ja. Aj tento debilný vlog, ktorý stojí za hovno. Ale vy ste ho chceli. Vy ste im písali, že chcete vlog. Moje natáčanie začalo môjim prostým vlogom, týmto iPodom, prednou kamerou, kvalita asi 240p, či jak sa to volá. A je to úplne na hovno. Ja keď sa potom spätne, tak mi je z toho až zle. A to je tam môj nový video, takže to asi jedno. Potom som natáčal ďalej, som trošku zvyšoval kvalitu. Už som točil nielen prednou, ale aj zadnou kamerou. Tá je trošku kvalitnejšia, asi dvakrát toľko, ale to tiež úplne na nič. Napríklad tretí vlog sa točil týmto, Spider statív. A niekto mi tam písal do komentárov, že jaká zlá kvalita, jaké to je zlé. Ale ja si stále myslím, že nejde až tak o tú kvalitu. Veď ako by povedal Martin... Úplně v pohodě by se celá tahle věc dala natočit na webku. A vůbec o nic byste nepřišli. Protože nikdo by u toho neseděl a neříkal si, ty jo, kdybych tak mohl vidět Martinu křivej nos plným rozlišení, 1080, fucking HD! Ďalej samozrejme točím kvôli tomu dobrému pocitu, lebo nie je na ten pocit zverejniť video a čakať, jak tam idú lajky a komentáre a odbery. To som prehnal trošku. Ale je to tak, vážne to je super, keď dáte tam lajky a narastajú, ja to sledujem, jak to stúpa pekne, pozrite a krása. Ďalší dôvod pre založenie tohto kanálu bol, aby som vás robil šťastnými, rozveseloval a tak, aj keď mi to moc nejde, ja viem, ale tak snažím sa aspoň. Niektorí píšu, že pobavil si ma, neviem čím, ale tak pobavil som vás. Niektorí píšu, že to bolo super Fifko, ešte ďalšie video. Tiež nechápem prečo, ale tak keď vás to baví, tak ja budem len šťastný. Ináč neveril som, že niekedy dosiahnem tých 1000 odberov, čo teraz práve niekedy budem mať, ale tak vy ľudia ste asi retardovaní, keď ma pozeráte. Ja som toto vlastne nečakal, som čakal tak 500 max, už to tam stopne niekde a tu je už 1000. Koľko času ste zabili mojimi videami, ja to nechápem. No ja som rád, že ma pozeráte, lebo akože peniaze z toho nemám, mám z toho jedne ten dobrý pocit z tých lajkov a dobrý pocit, že vás robím šťastných niektorých. To čo som dal. Je to ináč nádherný pocit, že sledujete moje retardované videá, nechápem prečo, stále to nechápem, napíšte mi to kľudne do komentárov, prečo ma sledujete, lebo ja by som sám seba nesledoval, aby som si dal všetky dislajky a odišiel. A ináč Freitagzajty sme netočili už dlho, čo? Freitagzajty budú, máme jeden natočený už od písomných maturit, čo je február, ale ja som to ešte stále nespracoval, lebo som degeš. Týmto sa s vami rozlúčim, vidíme sa na budúce. A čus! Nasty. Ľudia, sorry, ale ak ste toto dopozerali do konca, tak vy nemáte vkus.